Tak, toto je rodinka úžasných. To sú traja chalani, mladí. Maminka Nina. Bielý je Bruno. Tento je Monty. A tuto so znakom je Arnold. Všetci sú na adopciu. Títo dvaja bežoví prekonali parvovírus. Jeden sa už adoptoval brat a tuto maminka Ninka je zlatá. Mielunka takýchto krásnych synov má. No.